Dneska ideme vinicami lesom. Točíme. Sme v Radošovciach. Radošovce. Kostovik a tam vzadu pozadí nejaké kone. Hrášok, vidovne. Hrášok? Hrášok väčšinou oni poslední sú. Lebo tak majú tam ženu a ten druhý sem tam... Nie, kto to je? Milan? Milan nie. Či Marek? To Marek. Marek. Nie, hej? Hej, Marek, zelený bicykel. Či ja stavím tie bušky, neviem sa dali. To nie druhé. Čuhnem. Poďme, chlopi, makajme. Poďte. Biker team. Poďte, nevzdávajte sa, poďte! V ženskom prevedení. Máme video, neže spodete one na nohy. Rýchlo. Makám. Točí vás telka. Biker Team TV. Hore je pivo. Budete na YouTube, tak aby hamba nebola. Dobre vám to ide. Keď to ide zľava doprava, tak je to dobré. Som v cieli. Výborne. To by som si nepovedala. Chropovnívky. Šľapanie je zo všetkého najkrajšie. Letí a makám ako veľký drak. Zrak. Králiček. Ideme na nejaký polým vrchom 1,2 km. Takže tamto hore. Fajne. Pohodička. Šikáne. Tých nevidno zatiaľ, hej? Odľahčiť treba. No, kurva. Bedis. No, zatiaľ, pánové. Servus. Čaute. Opatrne, hej? Ak tam bude pivo, tak rovno pýtaj pre nás. Ja len pivo tam ide. Čau. Hodaj. Chodźcie trelować, ja sobie dziewczanku zobaczę. Jak? To jest jak plan. To je někdo banán? Zostal mi jeden. Daj sebe banán. I z čupů dole se dá sjet takové, ale je to náročné. Aha. Je to prudké z kopce. Máme v té kamenné bůdě. A ten aligátor dáme gravely? Jo, aligátor je krásný, táhlý, žádné klopenky nebo tak. Tam Aj je to klopenky super. dávam. Tam je to super. Až tam, kde končí aligátor, tam se to rozdvojuje na těch, já nevím kolik, 5 trailů nebo nějak tak. A z tých 5 trailov potom obťažnosťou, ktoré sú aké? Je to tam To je podobné. nie? To je podobné, možná nejjednodušší je ten Snake, ale taky už má obtížnost takovou vyšší. Už ty gravely, jako když to člověk má dobře v ruce, tak se dá na tom gravelu, ale Tak je niečo málo jazdené, lebo v Karpátoch na Bratislavu tam už prostě jsou aj klopenky, které končí skokem, že musíš trošku jak kdyby vyskočit a dopadneš dobře. Já neskáču vůbec a jako taky to
dokážou všechno sjet, ale už je to takové na hraně. Dá sa to obísť, alebo... Stojanček. Takže jsme v Skalici. Skalica. Mám tu skosky. Na penzión. Na potočnej. Staré stromy. A niekto navyše niečo neobjednal, takže keby mal niekto chuť. Keby niekto mal chuť.